Veľmi ďakujem za komentáre a podporu od Štefana Pajunga. Vitajte v dnešnom videu. Fínsko, krajina tisícich jazier, je niečo naozaj nádherné. Fjordy a sauny, to je pre Fínsko typické. Preto vám v dnešnom videu zhrniem 25 faktov o tejto krajine. Tak sa teda pohodlne usaďte a začíname. Počet obyvateľov žijúcich vo Fínsku je približne 5,5 milióna. Hustota 18 obyvateľov na kilometr štvorcový je najnižšia v Európskej únii. Vo Fínsku sa nachádza viac saun ako automobilov. Po prvej svetovej vojne sa Fínsko, Estónsko, Lotyšsko, Litva a Poľsko stali nezávislými krajinami. Fínsko je súčasťou Fenoškandinávie, nie Škandinávie. Golfový klub, ktorý sa nachádza na hranici Švédska a Fínska, má polovicu jamiek v jednej krajine a druhú polovicu v druhej krajine. Vo Fínsku je zrecyklovaných 9 z 10 plastových fliaž a takmer 100% sklenených fliaž. Od stredoveku až do roku 1809 bolo Fínsko súčasťou Švédska. Hádzanie mobilným telefónom je oficiálnym športom vo Fínsku. Medzi Štokholmom a Helsinkami premáva výletná loď iba kvôli nákupu lacného alkoholu. Po absolvovaní vyššieho stupňa vzdelania a následného získania titulu PhD študenti dostávajú cylinder a meč. Vo Fínsku existujú univerzity bez školného pre zahraničných študentov, kde prebieha výučba v angličtine. V roku 2010 sa Fínsko stalo prvou krajinou na svete, v ktorej prístup k internetu patrí medzi základné práva. Fínsko je jednou z mála krajín, ktoré sa stále zväčšujú. Od konca doby ľadovej sa každý rok dvíha o 8 mm a zväčšuje sa o 7 km. Vo Fínsku sa nachádza stredisko, kde môžeš prespať v sklenenom iglu a sledovať polárnu žiaru. Fínsko má najviac heavy metalových kapiel v prepočte na osobu ako ktorákoľvek iná krajina na svete. Približne 1 z 10 odsúdených vo Fínsku utiekol z väzenia v roku 2013. Bolo to najviac v celej Európe. Medveď hnedý je národným zvieraťom Fínska. Burger King vo Fínsku má vo svojom obchode saunu. Fínskym úradným jazykom je fínčina, ale taktiež aj švédština. Na území Fínska sa nachádza 187 888 jazier, väčších ako 500 metrov štvorcových a 179 584 ostrovov. Aj preto sa Fínsko nazýva krajinou jazier. Tisícich jazier. Na počudovanie vo Fínsku neexistujú žiadne verejné telefónne búdky. Vo Fínsku sa nachádza viac mobilných telefónov ako obyvateľov samotných. K tomuto faktu prispela spoločnosť Nokia, ktorá bola v minulosti jednotkou na trhu s mobilnými telefónmi. Fínsko dodržiava pravidlá o zaokrúhľovaní, pri ktorých sú platby v hotovosti zaokrúhlené na najbližších 5 centov. Vzhľadom na toto pravidlo 1 a 2 centová minca nemá také široké použitie. Hoci 1 a 2 centové mince sú zákonným platidlom, obchody nie sú povinné ich prijať. Výška dopravných pokút za porušenie predpisov sa odvíja od ročného príjmu. Istý muž v roku 2002 dostal pokutu až 116 000 eur. Jeho ročný príjem bol približne 7 miliónov eur. V zime slnko nikdy nedosiahne horizont. Tak a to je k tomuto videu všetko. Ak sa vám video páčilo, prosím zanechajte like a odber. Vidíme sa na budúce.